Žiaci zo žiarskej dvojky počas vyučovania skypovali so školou v Prešove. Ľuďom dnes vo vzájomnej komunikácii pomáhajú nové technológie, ktoré komunikáciu do značnej miery aj urýchľujú. Žiaci zo základnej školy na ulici Milana Rastislava Štefánika v Žiari nad Hronom spoznávajú žiakov iných škôl prostredníctvom projektu e-twinning. Ide o internetovú komunikáciu, ktorá im umožňuje nielen rozprávať sa so žiakmi z inej školy, ale aj spolupracovať na projektoch. Tento rok ide o projekt tradičného regionálneho vianočného receptu. Ten si dvojka vymieniala so školou v Prešove. My sme si od vás zobrali vianočný recept, ktorý sa volá linecké koláčiky. My sme si vybrali od strednej do duši recept, lebo my nemáme kuchynku, takže sme si vybrali zemiakový šalát, ale ešte sme ho nerobili, lebo nás čaká 22. decembra vianočné posedenie v našej triede, takže si ho vlastne budeme robiť až potom. No takže potom vám dáme vedieť, ako to dopadlo a či nám chutil. E-twinning sa mi veľmi páčil, lebo sme sa spojili s inou školou z Prešova. Boli to siedmaci. Rozprávali sme sa a volalo sa to regionálny vianočný recept. My sme si vybrali linecké koláčiky. V počítačovej učebni nám dali rodičia recepty a my sme ich odpísali vo Worde. Dokonca sme si aj kreslili, ako vyzerá u nás tradičný vianočný stôl. My budeme pekne pracovať, dobre? Takže, ruky máme umyté, tešíme sa. Takže, prvá úloha je, ktorú prečítal Kupko, je pripraviť si to súroviny. Linecké koláčiky, ktoré si deti pre tento projekt z ponúknutých receptov vybrali, si neskôr spolu s pani učiteľkami zamiesili, vytvarovali a upiekli. Polovanička nevieme až tak rozdeliť, môže byť aj jedno celé, áno? Môžeš si dať. Aha, dobre, dobre. Ako by som povedala, že... Dobre. Deti sa veľmi tešili, snažili sme sa napiecť výborné linecké koláčiky, ktoré budú chutiť nielen nám, ale aj ostatným v škole. Pečenie sa mi veľmi páči. Som rád, že sme toto urobili. Mne sa najviac páčila aktivita rozpočet na koláč, kde sme sa rozdelili do troch skupín. Jedna skupina išla do Kauflandu, druhá do Lidla, tretia do Teska. Mali sme zisťovať, že v ktorom by nás to išlo najmenej. Ceny boli vo všetkých obchodoch približne rovnaké. Aj v tomto školskom roku som sa s mojimi štvrtákmi rozhodla zapojiť sa do programu e-twinning. E znamená elektronicky a twinning družba. Cieľom e-twinningu je vytvárať partnerstva európskych škôl s využitím informačno-komunikačných technológií. Dvojka sa v rámci projektu e-twinning zapojila do vyučovania cez Skype už niekoľkokrát, a to so školami v Čechách a samozrejme aj na Slovensku. V rámci e-twinningu funguje 5324 projektov v 25 jazykoch, ktoré realizujú dve alebo viaceré európske partnerské školy.